občas moja hlava vygeneruje veľmi zaujímavé nápady. Napríklad, čo tak skúsiť spraviť 100 000 krokov za 24 hodín? Aktuálne je, že 4.15 ráno ja som vstala, aby som vyrazila 5.15 na prvé adaptačné kolo a skúsila spraviť 50 000 krokov a videla, ako sa budem cítiť. No nič, to ti nás prchá, ideme na to. Sranda musí byť. Taktiku nemám absolútne žiadnu, len si dať pohodlné oblečenie a boty pohodlné nejaké a ísť. A veľa jesť. Dobre, áno. Taká zima. Taká zima. Luky. Za odmenu dostane croissant do ruky. Ja mám presne, že 425 krokov. Aké máš pocity? Moje pocity sú v poničke. Není taká zima, jak som si myslela, takže fajne. Dneska mám byť 20 stupňov, takže... Máme za sebou 5000 krokov. Úplne milujem tieto ranné prchiace, keď ešte sa tak mesto prebudza, nikto nikde nie je. Aj ranné behy, to proste ráno si zabehneš a potom sa cítiš úplne, že wow! Práve mi tu začalo niečo extrémne voňať. Ale my máme namierané do jednej pekárne, ktorá sa otvára o 7. Ale písala som majiteľovi, že či by sme náhodou nemohli prísť trošku skôr. A povedal, že môžeme. Čo si dáme? Croissant. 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 On a croissant, monsieur. Asi som práve zacítila škoricové rožaneka. Už sme tu a je tam tma, tak som zvedala, či nás pustia dnuka, či na to nezabudli, alebo tak. O pár minút nás pustili dnu. Po nás tam vošiel pán, ktorý mal zjavne ešte v sebe pozostatky alkoholu z noci, ktorý sa tam vraj len prišiel zohriať. Ak im každé ráno zvonku pred otváračkou niekto takto vyčkáva na zohriatie, tak sa nečudujem, že nás najprv nechceli pustiť. Cheers, big fella. Konečne vyskúšať niečo slané z Arctic Bake House. To je vlastne ham and cheese. Kámo, strašne mi to pripomína. Tu buchtu z Teska so syrom a šunkou, akurát, že toto je taký akože next level. Povedz mi tvoje prvé myšlienky po zahryznutí do tejto nátery. Maslo, ja tam cítim. Maslo? Je to tak krásne zjemnené. A nugátový croissant. Ja keď sa do niekoho zamilujem, tak ako sa viem zamilovať do jedla, tak ten človek proste to bude najšťastnejšia osoba ever. Môj tip pre vás. Zoberte tento týždeň niekoho alebo sami seba a choďte sa jedno skoré ráno prejsť mestom. Zakončite prechádzku dobrou kávou a čerstvým pečivom. Verte mi, privstanete si, ale bude to stať za to. Idem na takú ďalšiu hodinovú prechádzku za Kubim. Hej, dneska si postretám všetkých kamošov v Prahe, lebo robiť tento challenge sama, tak by som sa asi unudila. Aktuálne je to, že 8000 krokov. Za bežný deň prejdem okolo 10000 krokov. Je to taký môj cieľ. Je však dôležité vedieť, že sú dni, kedy ich mám napríklad 2000 a to nie je dôvod na výčitky alebo pocit zlyhania. Hovorím to preto, že častokrát je pohyb vnímaný ako niečo, čo je nutné splniť. Poďme si to predefinovať. Ako? Pohyb je niečo, čo môžem robiť. Pohyb je dar, ktorý nie každý dostal a ak ho máme, využívajme ho, ale s rozumom. Na týchto prechádzkach je úplne najlepšie, že idem úplne random. Turista vo vlastnom meste a objavuješ nové zákutia. Dúfam, že som odbočila správne, tak lol. Bol to ten moment, keď som zahliadla moju obeť číslo 2, Kuby. Za odmenu dostane Sherry Bomb, pretože ja plním svoje sľuby. Kuby, vieš čo tu mám pre teba? Damn. Snack time. Majka, na cesty. Alebo pendreky. Čo mám robiť? Ja neviem. Teda? Nie, musím si zobrať nejaký snack. Máme za sebou už 20k skoro. A cítim sa, že úplne v pohode, tak som strašne zvedavá, kedy príde taký ten bod, že už nevládzem. Ale zatiaľ v pohode. Už čo skoro, Andy. Už čo skoro. Ale keď som posledala nejaké videá ľudí, ktorí to tiež točili, tak tiež boli prvých pár tisíc, že úplne confident a potom prišlo to, že drop a už nič, no. Ako cítiš? Perfektne. Máme 3 km down a bych si šiel sednúť. Ale máme také tempo, také veľmi pokojné. Ahoj. Máme tu 20 a je, že 9.28. V pohodičke zatiaľ, len akože ten chrbát cítim a vyhladlo mi. Takže je na čase ísť si dať nejaký mini snack, alebo aj trošku väčší snack. Takže let's go. Yo. Oh my god. Točí to už asi po tretí, protože... Ty presne klamo do telky. Jakub, lev the chat? Niekto tu rezignuje, ty sa nemôžeš sťažovať. Však si prešiel tak 8000 krokov. Chce dávať.
No to, ale to, viete, to sa hovorí, že to je najlepší vek, prečo? Aktuálne sme zistili, že otvárajú až o 11. A ja som sa už fakt musela sadnúť, lebo môj chrbát už akože fú, nohy v pohodičke, blázem v pohodičke, len chrbát potrebuje trošku rest. Bolo 11. a som v polovičke, takže asi si pôjdem ešte aj domov oddychnúť pomedzi to. Na miesto menšieho snacku som si dala rovno obed. Moje milované poke. Poke je origoš z Havaja a doslova to znamená na kocky nakrájaná surová ryba. Samozrejme som si nezabudla preventívne zašpiniť opraté tepláky, polovicu poke odložila na neskôr a dala si hodinkovú prechádzku domov. Nuž a presne to bol bod, keď som začala pociťovať únavu a moje chodidlá už dostávali zabrať. Dala som si sprchu, nakrémovala stuhnuté svaly, ocenila masážny prístroj a spravila tortúru samej sebe s guličkou na uvoľnenie svalstva. Melón chutí dobre snáď vždy, ale niekedy chutí jednoducho ako balzam na duš. Presne toto som potrebovala teraz. Kamuši, a mrazené hrozno. Je proste dokonalý letný snack. Zamraz a sleduj ten zázrak. Update. Spravil sa mi plus gier. Premieniam si topánky. Uvidíme. Zmenila som outfit, rechargela som sa a vyrážame sa na papač. A zmenila si aj... A zmenila som čo? Zmenila som kamuša. Hej. Adam, za odmenu dostane buchty a vydrží to so mnou. Hádam. Kríže. Kríž bolí. Také, no viete. 10 rokov to bolí. Snažím sa s tým robiť, čo sa dá, ale niekedy bolí viac, niekedy ešte viac. Tak nebudem klamať do telky, no. Už mi ťahá na 25. To už také, no. A aké také? No také bolestivé. Mamma mia, focaccia, pesto, baciocca. Dostanem aj ja? Máš zelené medzi zubami, tam k ceste. Ešte jedno. V živote je veľa pekných vecí a maslo je jedno z nich. V poriadku? Kyslé. Môžem? Povedz kedy. Teraz. Daj si ten klobúk na šiltovku. Andy, ale kríže už máme dosť natočené. Andy, blokuješ? Ako? Pri pokladni. Blokuješ pri pokladni. Zuby. Kultúrna súka Adamových profesionálnych fotiek. Zbierka s názvom Po ceste na zmrzku. Pohodlne sa usaďte a užívajte. Oni sa vybili? Oni sa vybili podľa mňa. Update tesne pred koncom. Sa vybili hodinky. Takže už to trackujeme len na telefón. Ale nevadí, nevadí. Zvládli s nami asi 42, asi 42 tisíc krokov. Neskáž mi do reči. Prepáč. Chvíľu predtým som vám napísala na stories, že keď stihnete, môžete sa pridať na zmrzku a čakala. Práve sme sa dozvedeli, že čísla nie sú všetko. Keď nikto nepríde, tak chcem za každého, kto mal prísť. Emotional damage. Akože aj solo to je, všetko to vzniklo len z konceptu toho, že som sa proste bál a že ma to štvalo, že ma to obmedzuje na život. A to isté v tom jedle, akože. Práve sa dozvedeli, že bačio. Bačo. Znamená polibek. Takže polibek zmrzuje. Ešte do slovenčiny? Bosk. Ja som skúšala v jednom videu, že olivový olej dá na zmrzlinu a bolo to divné. Ale toto je fakt dobré. Andy, otoca? Enčo! Dojedla som posledný kúsok zmrzky, unavená sa odviezla bližšie k domu a dokráčala posledné kroky na západ slnka. Adaptačných 50 tisíc nebolo ľahkých, ale ani nie nezvládnutelných. Je to 8 hodín chôdze, stíhate si cez deň odpočinúť a nabrať sily. Ale zvládnem aj 100 tisíc?